Keď tak obyl šanci, dneska vyzvítam dalšího videjka, bude to taká malá séria. A to je jaká séria? Pán Pupik. Ahoj. No, ešte som ho zabudol predstaviť, je to najhlúpejší človek na celom svete. Čo prosím? My dva nevieme hrať vôbec Minecraft, takže povedz nám, že aká to bude séria, no. Bude to séria, ktorú si vymyslel ty, bude sa menať Hlupáci, lebo sme Maďari v tom. No. Áno, si z nás robia, že sme Maďari, oni nemajú Áno. Haha, fuck you. No, Áno. takže ideme dieru, tak čau. Čau. Dívaj. No, takže ešte pred začiatkom. Dajte mi lajčík a odber. Prosím, rob tu 600 odoberateľov, ďakujem krásne. Áno. Áno. A tomuto chlapcovi dajte odber na Twitchi. Sice hajzl nestreamuje, ale ho presvedčí, že nestreamoval hajzl. No ja budem ho streamovať teraz viackrát, lebo mi ide lepšie písičko, takže no tú sériu budem streamovať. Takže Twitch budete mať do Twitchu. Prvé mohli urobiť, no tak asi je... Kde pôjdeme, no? Neviem, ja by som... Nie je to hardcore, takže môžem si viac dovoľovať. No. No môžeme ísť, ale... Ja by som nechal takedy na konci. Prvé by sme si mohli nájsť miesto na barak, ty vole, čo ty na to? Ha? Čo? Že prvé by sme si mohli nájsť tak, kde proste miesto na barak. Možno. Peace. Akorát mám už saplingov. Dobre hovorím, nie? Nej. Taký hlupý nie som, jupi. To skôr tam ten človek. Ale to je výnimka. Prosím, ja mám o Minecrafte viac než ty. Ne, ti verím. Kedy začal prvý Minecraft? Ale počkaj ešte raz. Kedy bol prvý Minecraft? Kedy sa prvá séria, verzia? Beta 1.8? 1.8 beta? Like rok. Fuck? Sa mi zdá 2009, 2010? Nie, 11. 2001. Čo? Si nepočul, že teraz prvú sériu, to bola taká skrytá, ale prvú sériu dali v roku 2001 ešte. Ale potom ja som si myslel, že už mám verziu. Tak to je normálna verzia, ale teraz tu není, vieš. Kámo to taká, more 0.01, kámo, taká verzia. Jaj, to povieš, keď to budeš. No, má to vedieť, keď si Minecraft. Ja som hlúpý v Minecrafte, ale ako viem rozoznať, že čo je more, hovedzia a bráčové. V Minecrafte, hej, v realite pomaly neviem. Čo? Čože? Nejaký bez nálady si ty vole. No som možno mladý, len unavený. Unavený? Joj, však more školka bola, to čo? Jaké školky? Áno, ľudia presne, tak on ešte chodí do školky, ja som mal dobrý. Hej, a ty si ešte v jasliach. A ty ešte počkaj, ty si narodený, ale ty ešte nechodíš ani do jasliach, ani do školky. Kľúdru. Doslova mám hrubší hlas než ty. No a, mám to v riti. Náš má 9 rokov, hej. Hej, a ty máš 0. A napíšte dole do komentárov, že kto má hrubší hlas, no. Buď tam ten Maďar, alebo ja Maďar. Určite ja. No uvidíme, no. Uvidíme. Ináč ty ťažíš? No, ja neťažím, ja si tu robím veci a ty si povedal, že ideme začať najať, ty už ťažíš. No hej, lebo ja chcem mať proste už nejaké veci. Diamanty, nie, hej. Nie, veci už chcem mať. Diamanty budeme hľadať takedy inokedy. Teraz si nájdeme nejaké miestečko, irony. Lepšie irony. Koľko tu je, ale kam tu je veľa. Vole, dá 8, čakaj. Nie, 7 iron ingotov. Dobre. No. To je dobre. Neverím veľmi, lebo ani neprišiel achievement. Lebo to potrebujem vypiec, chápeš? Ale keď prvé získate achievement. Ale logicky to musíš prvé vypiec. Ale logicky, ty nemáš logicky. Lebo What? Ja ťa bol dobre. No a ja neviem, že proste teba proste zasekne, že proste nepočujem na to. No dobre. Proste takto. Ešte tu rozbijem kravičku. Ako je rozbiť kravičku? Dobre, ale zabiť. Jehaj. Ináč kritičky, toto je iba hra, ale v realite to nerobte, prosím. Áno, robte to, áno. Nie, nepočúvajte tam toho chlapca, on nechodí. Áno, robte to, je to veľmi zdravé a je to veľmi psychické možné.
On je chorý. A je to veľmi zdravé na život, takže detičky, robte to, keď ste byť zdraví, tak zabíjať kravy. Musíte byť farmári. Aj psov zabíjať. Tam. No, môže byť ticho. Aj psov, fajne psom, ňam. Kamo, reálne. Kto vyžral psov? Cigáni. Rómovia, sa tu hovorí Rómovia, chápeš? Niger. To len my východňari hovoríme, ale... Niger. Sa takto pozeral z Petržalky, náš veľký shoutout. Ale ešte kúka aj z Maďarska. Hej, tam. Hej, Maďarova. Dobre, Maďarov. Maďarova. Ani sa neviem trafiť, ty vole. No, tiež. Skryť. Dobre, tak. Mám jedlo. Jupi. Máš jedlo? A tak? Nebo tu... Fakt máš jedlo? Hej, mám jedlo, neveríš. Počkaj. No, a ja kde mám. si síce? Kde si síce? No, akoby ja... Tu som, ale neviem, kde si ty. Ty si to si odišiel, no. Kamo, tu si mi pomohol, no, že tu som. Ja som... No a... Bažina, ja som pri Bažine. Ja som aké blízko spávnu, ale ja som čiže ide takové pri Bažine. Ja ťa na chvíľku nájdem, že neviem. Určite, no tak to isté. Poďme sa? A ty už no začína, sa mi nelúbi. Dobre, začneme. Aspoň moja sranda. Yes, sranda bude. Plná, kámo, keď to zabije proste creeper. Nie, zlúpil. Neúve do prdele, jedlo. No jasne, kámo, do prdele, pomoc! Ja mi nepomôže, ja myslím. Tak nič, je to skeleton, GG. Ja go zabím. No, ja keby som vedel, že kde si, tak ja som keby na spávne. Však už vypol si? Ty si šiel do KFky? Nie. Berem a idem sa zakúpať. To je bažina, ne? Idem sa zakúpať. Prvé pravidlo Minecraftu, nekúpať pod zemou, ale je to vám Briti. Nekop sa, keby pod seba, než kámo. Nemá sa podkopávať, keď ideš ťahiť. Vidím ťa! Víta? Čo? Vidím ťa! Ježi, víta do ja nie sapling, ja som podpáľaný, chtěl zjedem sapling. Servus! Kde si písal? Ty si išiel pod zem. No, sauty! Sauty! Nebyle, zabila volať som. Ty zabilo! Bambusu, je to král. Bambusu, je to král. Hýbaj vonku. Pauk, Spider-Man. A čo by si to chcel urobiť to ten merak? Lebo jediné čo mám sa pringil, tak to je smrekové dvere, hej dig. Drevo. Hej dig, máš dvere? Smrekové. Nie, ja som sa iba pomýlil, vieš čo. Víš? Teraz má achievement. Už dobre, že som to vymyslel, že toto séria sa bude volať Hlupáci. Ečka 01, možno bude 02, keď... Môžeš si pohnúť, aké by ísť vonku? Kamo, reálne je noc, neviem prečo tu nejdeš dole. Lebo bambusu je to král. Ty máš boty! Ja to si ti plachu. Opla. Zastávaj tu, kamo, zastávaj to. Nemám, ja mám, počkaj. Really, skúšaj mi dať to zobrať, ale ťa nako... Ty čo? Ty bohapoš! Ty hajzel. To je strej. A čo? Ja si urobím Nike, Jordan, to sú Jordany, jo. Flex, XDDD, ty vole, čo robíš? Vyťahať. Ale ty vole, teraz tu nechceš, ty vole, my ideme hľadať tak, kde by sme sa mohli tak kde zabydliť. Je noc. Dobre, ale keď... Ale toto... ne, pís. Dobre, ja si premáš. Ty vole, asi tu len kevka. Sauz. Tak nie, to ešte nie, čo mám čo nedospal. Ja idem vonku, zabij. Savky. Práve tu pláve 15-ročný kokot, ktorý sa narodil v Trebišove u Michla 4. Nie! Začína noc. Dobré ráno. Dobrú noc. Dobrý ráno. Ištenem sívečka. Sírečka, ištenem. Aký veľký slime tu je. Yo!
Joky, spider joky. Juky papaja? Hej, joky papaja. vole. Čo? Išiel do tej kevky, musíš povedať. Vlastne už kámo by to dal teraz veľa kámo. Čo? Lava kámo tu je. Nice, to len vytrvalo jazero. Niekde piesok nevidíš na blízko? Piesok? No. No. Zase majú svieti, nevidím, kde to je. Mohol by si ísť ku mne, aké vieš. Yes, ja mám piesok. Čo máš? Piesok. Akože pod langušom? Yes, ja mám langoš. Čo máš? Langoš, piesok, ešte nemkoš. Mám pre teba, zbieram teraz pre nás voľnu. A mama je. Môžem tak. To je makbok. To je gloglo. Tak. To je arbus. Mám pre teba, mám pre nás keby toto, keď sa to povie. Dobre, prežili sme prvý deň v Minecrafte. Dali sme. Áno. Takže plusové body pre nás. Pre vás je to -1 bod. Easy. Že Orišku? Teda pufik. Čože? On sa volá Filip. Ja si furt milujem tvoje meno, lebo Filip vyzerá jak... Mama! Ovod! Bambaklat! Kde si Jožo Lužina? To po mňa ide skeleton! Ale dobre, že ide po tebe skeleton, ale chcem vedieť, že kde si a kde ide po tebe skeleton. Nevie. Povedz si úradnice. Kde sú súradnice? F3. F3, ďakujem, ale ide, riď mi vytri. Kamo, ty si Pepega, tu po mne ide taký kamo skeleton, ktorý mi dáva potion, kamo. Pepega. Ja neviem, kde sa našli. No, našli, jak sa to dá povedať? No, Ticho. A ideme. Opa. Co? Kde? Fik? Pepega. Nie. Ale to sa hodí. Je to vesnica. Jak vesnica. A keď je tu aj tu ten barážnik, tak aj... Ale to neznamená, že to je vesnica, keď to je čarodejnica. Tak možno. Možno je, možno. No nie. Detičky to nerobte doma. Áno, to robte. On hovorí samariny. Nepravda, nepočúvajte ho, je to veľmi zdravé, je to veľmi zdravé pre vašu myseľ. Áno, je to detičky zdravé, ale nemusíte zabíjať krávy. Musíte, aj ľudí, také nekarajské, tak ľudí. Ľudia už vôbec, detičky. Však vlastného brata. Si debil. Poďme, ideme. Nech spievaj Lála. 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 Poď. Raz, dva, tri. No. Tu na posteli. Taký pýto. Počkaj, kamo, alebo ja neviem, kde si teraz. No, ja som išiel len dopredu. Vidím ťa. Ahoj. Help me! He's dangerous, oh no! A ty debil? Ja skoro nemám nič? Tak sa vyhuj. Dobre, už tak kde postavíme sakra ten barák, kde bol my. Kamo, ja hovorím, že chceš mať kamo v bažine, v diku Šreka. Ale nie v bažine, ty kár, more. Slabčí, to nie. Nie som ten dušan. Bracha? Hej, houbičky. Houbičky. Psal jsem vatě táboži, skoro už to napravu. Přejížděl jsem to cez... Nevím, to proto. Kde si? Dávaj. Kde si ty, sú? No pre tebou, dávaj. Nejaké fajné miestičko, ježiš, to je krásne mesto. Tak tu už ideme, lebo tu je hlina, chápeš? Tu musíme byť. Áno. Reálne tu nič není. Kámo, ja som mal taký barák v savane. Savala? Áno. Wow, ale tu akože mať barák, kámo. Kde? Tu, kámo. Ja idem počkej. Jasný barák, kde sme mali, kámo. Nevidím. Rony si prehľadol. Ale ja idem za nimi. Moja Ironi. Hašimu. To sú moje papa. Ešte tu bolo ešte dva. Dal 5. Tak ja mám 3, more. Dal 5. No, ako není to až také zlé, ani najhoršie, no, ale to je... Bože, ja ti radšej ukážem, poď sem. Hej, ja teraz potrebujem nájsť... Poď sem, pozri.
Počkaj. Zem? Mám tu nejaké vecičky. Hej, ty si dal nejakú úroveň, ty vole, lebo proste... Normálno, easy som dal. Sem, poď sem. Nie, toto je preťažlivá, to není easy, že jo. No, kde si? Sem. Máš tu si nejaké miesto? Ti na čo ukážem aha. No, krásny výhľad, ja ho vidím, no. Že tam som videl už portál. Portál? Tak poď a pozri sa dole. Nie, prosím! Nie, dobre, stop, lebo ja nemám... Houbičky. Kamarát, kreten. Ale čo tu robíš, že nebudeme tu? Kamarát, ja potrebujem meso! Meso! Ľudia mám 4 lepečka! Daj mi to meso! Znamená, jak na zabudne! Tak to zložím. Skúšaj. Vráť mi to! Dobre, Nie, ja ti to vrátim, počkaj, ja ti to vrátim. Berem piecku a ideme ďalej. Skoč dole, ne? Dobre. Že mi čo smeješ? On sa mi smeje, hej. Zalek sa, ty si v more. Idem, čako. Hej, ale... Podri ti kámo, reálne si budeš čo robiť, tak to je hrozné. Dávaj. Čakaj ma. Dobre, hľadajú strom. Okej, vystup na chvíľku. Prečo? No vystup na chvíľku. Aj svoj. Ale teda púfik, no. Sme plávali. Tak ja sa samozrejme, keď nájdeme nejaký ostrov, ty vole. Hej ho. Hej ho, a ideme hej ho, ale počkaj, ja nemám posteľ, dobre. Som ti dal tie... Áno, ja viem, ale ja som si ju nevykraftil. Si vykrafti. Hej ho. Ľudia, našli sme ostrov! Ako pán mobou, oh shit. Ja si rýchlo vytvorím posteľ. Jak sa to vypadá? Už tak? Hore 3... Tie? Mám. Rýchlo, posteľka, posteľ! Počkaj, ide po mne creepery. Choďte, dariti. Jau! Dávaj. Dobrú noc! Oh, sorry. Díky, čau! Nečil! Dobre, si urobíme v barágne. Po fiku. Mohme. Ale hej. Dobre. Máme tu pláž. Nejaké projekty by tu mohli byť nejaké krásne. No a teraz ideme to ukončiť, dávaj. Ešte pôjdeme postaviť barák. Tak v druhom parte postavíme. Aspoň barák, ty vole. Ideš postaviť jeden posledný malý barák. Ahoj, Jožko. No, ty sa tu nečakaj, ale stavaj. Postavíme. Tak ty to zhrábajem ťažiť. No, budeme mať problém s tými sedenicami, no ale dobre, že to máme les. A tu sú šelvy! Jej, tu je rodinka. Ninja je. Našli sme rodinku banditov. Bandických príbehov. Hej, ne. No, tak, tu. A tu sa mi rozbila lopatka. F do komentára pre lopatku. A ja sa vám ozvem, keď začneme stavať baráčik, takže jo. Ešte tu som šírim, ne? Keď dáme dve dvere, ak budeme na väčší sumary. Ja vypečem sklo. Na rohy bloky nedávaj. Čo? Na rohy bloky nedávaj. Kde? Sorry. Myslíš tak? Tak to dobre. No dobre, no. Ešte jedna vyššia, aby keď budeme spať, tak... By sme sa nezabili. Hej, ten pauk ma tak desí. Nič neurobiť. Když ten hajzl ho zabije, proste skočí na mňa. Nezabíja ťa, alebo nie. A jo tak. Ideme ich ťažiť, alebo... Je by som... No to... Je prepustený. Čo by si chcel podlahu, ty vole, z toho istého, alebo z kameňa skôr? Ja by som dal kameňa. Nemáš kameň?
Nemám. Ty vole, no to je no. To je v prdeli, no. To nie sú kamene. Podzemne. Čo? Sa podkop podzem. Hej, ale neboli tam žiadne kamene. Podzem za podkom, tam sú kamene. Neboli tam, chápeš? Teraz si hovorím. To fakt? No proste prečo? Prečo nám to tak vyšlo? Ty vole. Treba mám dve. To, koľko teraz piesku máme? Takomkrát, nie? OK, no to ukladem. Hore budú moje veci, hej. Tak, barak by sme mali, nie? Neviem. Nie. No. No, teraz sa idem pomodliť, jo? Idem slepiť sa dať, kde by sme mali začať. Tak bude to slepiť sa. Hej, to tu mne podkopaj, nie? Alebo ja frajer. Počkaj, tam mám večku. Tak ľudia, chvíľka pravdy. Budeme mať slepicu, alebo nebudeme mať slepicu. Čo si myslíš ty, Pufiku? Tak 3, 2, 1... Nie, prečo? Poviem asi, prečo sa to volá hlupáci. Dobrý názov som dal. No, takže to bolo asi všetko. Dúfam, že sa vám to videjko páčilo. Na ďalší diel pôjdeme ťažiť. Dobre, nevšimajte si. Budeme ťažiť, budeme sa snažiť nájsť diamanty a tak ďalej. A so mnou tu bol Pufik. Pufik! Ja, takže dajte like, odber pre ďalší diel a to sa vám vybudr. Čau.